Razy do týždňa v popoludňajších hodinách formou hudobnej produkcie prezentuje občianske združenie Zbor viery. Väčšina obyvateľov je zo sústavného a nadmerného hluku zúfala. Vrútocké občianske združenie, ktoré je podľa slov jeho zakladateľa registrované na ministerstve vnútra, už niekoľko mesiacov formou hip-hopových koncertov nedá spávať väčšine tamojších obyvateľov. 2 razy do týždňa od 17. a nezriedka až do 22. hodiny priamo pod oknami ich panelákov sa skupinka mladých ľudí prezentuje netradičnou formou evangelizácie. Ježišovi svetlo, Ježišovi nádej, povoláva ťa, on bude s tebou všade, kam sa len pohneš, tak tam diabol padne, vo viere, vyžeň ho, Ježišovi svetlo, Ježišovi nádej. Náš názov je Zbor viery. A toto, čo tu sa deje na severe pred Koskou, tak to je taký štýl evangelizácií pomocou hudobnej skupiny, ktorá tu je hip-hopová. A takto chceme našu vieru dávať ostatným. My tu bývame. A oni tu 2 razy do týždňa prídu, všetkých nás vyženú z tohto objektu, kde si chodíme oddychnúť, áno, lebo tu chodia len starší ľudia. A do 8 tu počujeme, keby ste tu ostali, by ste videli, aké nesmysly oni tu nás tento prednášajú a obťažujú. Je tu altánok, myslím si, že ten altánok, ktorý tu je prispôsobený na takéto akcie, aby sú tak hudobné skupiny, alebo ja neviem, kto tu všetko je, ale proste je tam elektrika, ľudia sa tu schádzajú, chodia, je tu zmrzlina z celého mesta, tak, aby čo najviac ľudí mohlo počuť. Kedy sa tu takto stretávate? To už je 7. rok, čo tu sme takto, ale toto je prvý rok, kedy od 1. mája tohto roku používame aj reprodukovanú hudbu. Už 2 roky alebo 3 roky, ja neviem koľko, ale tohto roku začali takto agresívne, že majú aj ten zosilňovač. Predtým to robili nie až tak nahlas. A tohto roku to je agresívne. Podľa vyjadrenia mnohých občanov hlučná hudba ich nesmierne obťažuje. Počas koncertovania občianskeho združenia nemôžu sledovať televíziu, budia sa im malé deti a občania sa nemôžu vyspať pred nočnými zmenami. Doma to nemôžeme počúvať, lebo máme pozatvárané okná, tu na všetci, a oni trepú do toho bubna, ako keby sme boli niekde v pušti. To znamená, že vás to a ja ich až tam počujem. Ja musím zavrieť okno, to oni stále to jedno a to isté opakujú. Len Ježiša oslavujú a Mária nie. U nich nežije Mária žiadna. Znamená, že nedá sa existovať takto normálne v byte? Nie. Nedá sa existovať v byte. Do 8 večer my nepočujeme televízor, čo to sa len tak otriasa v tom dome. Viete? Tie okná, ja som si všimla minule, jak začnú vyhrávať, všetci zatvárajú okná. 3-krát do dňa a do týždňa sú tu, nemôžete pustiť rádio, televízor, nič, vykrikujú to jak blbci, s prepáčením, nech si robia, kde chcú, čo chcú, a to je neskutočné, čo robia. Ja som veľmi rád, že aj vy ste tu teraz a môžete vidieť, teda spraviť si aj sami obraz o tom, že či je to nejaké narušenie alebo nie. Neviem, no sťažujú sa na hluk, ale keď sme boli aj s mestskými policajtami v tých priestoroch, kde sú byty, tak tam nebolo počuť nič. Monitorujeme to. Občanov toho síce obťažuje, ale z hľadiska priestupkového zákona ani všeobecno záväzných nariadení mesta nedochádza ku páchaniu priestupkov. Nech idú, nech si robia takúto propagáciu v pohode, ale potikšia, nie tak, aby rušili ostatných návštevníkov alebo nájomníkov, alebo čo. To je neskutočné. Nedochádza k páchaniu priestupkov, pretože my musíme brať do úvahy, ak je to hlučnosť, tak musíme brať do úvahy decibely. Tie zhromaždenia sa tam konajú od 17. do 19.30 do 20. hodiny a to nie je rušenie nočného kľudu. Rušenie nočného kľudu nastupuje od 22. do 6. hodiny rána a povolená výška decibelov je 45 decibelov. Cez deň je to 55 decibelov. To, keď máme teda kalibrovaný hlukomer, no a pokiaľ tieto hodnoty nie sú presiahnuté, nie je čo riešiť. Takže napriek tomu, že chápem občanov, že sa sťažujú na to, nemôžeme nejak zakročovať. Potom by sme my, mestskí policajti, páchali bezprávie na tých občanoch, ktorí sú tam zhromažďovaní a zhromaždení. Podľa mňa to vôbec nie je hlučné. Sú mnoho hlučnejšie predstavenia, ktoré bývajú v meste alebo v baroch. Aj ku nám domov to počuť, takže to určite nie je ten dôvod, prečo sa ľudia sťažujú. No a ja tu mám sama dieťa a kľudne spí pri tom, takže nemyslím si, že to je ten dôvod. Ako doma existujete? To sa nedá, zavrieť okno v lete, hej, to sa nedá tam zase dýchať.
Lebo to je neskutočné. Otvorené okno, nemôžem počúvať ani rádio, ani televízor, nič. To sa nedá. Obyvatelia sídliska svoj hnev namierili na mesto. Nechápu, že občianskemu združeniu koncertovanie umožnilo. Na druhej strane mesto má v tomto prípade viac ako zviazané ruky. Občianske združenie si splnilo svoju oznamovaciu povinnosť tým, že oznámilo mestu, že bude konať hudobnú produkciu v týchto miestach, s tým, že mesto môže toto zobrať len na vedomie. Nemôže v tom ďalej nič robiť. Medzinárodný výbor povolil toto ľudí obťažovať. A tak nech si do toho parku zašikujú. Pred MNV, hej? A nie tu na kde vlastne sa deti hrajú. A prečo majú byť deti už ovplyvňované od malička ich blúdami? Hej? Veď to sú normálne vymazané mozgy. Ale ja tu už roky bývam, to bolo tak fajn, tu tak na oddych. Ale toto ešte nikto v živote si nepamätám, už mám 71 rokov, čo teraz sa toto robí. Včera sme obdržali petíciu od občanov tohto sídliska s tým, že títo sa sťažujú na hlučnosť prevádzanej produkcie, s tým, že ich to veľmi vyrušuje. Koľko podpisov bolo na tej petícii? Na tej petícii bolo 208 podpisov. Môže táto petícia istým spôsobom vyriešiť problém? Problém je tu s touto petíciou ten, že mestská polícia pravidelne chodí tam merať hluk, ale zatiaľ tieto prípustné hodnoty neboli prekročené. Čo môže teda mesto v tejto situácii robiť? Má vôbec nejaké možnosti, aby tento problém obyvateľov bývajúcich na severe vyriešilo? No, momentálne hľadáme možnosti, ako by mesto mohlo v tejto veci zakročiť, ale zákonné prostriedky zatiaľ sme nenašli. Ako by sme mohli občanom pomôcť. Bol aj taký návrh, aby sme sa presťahovali na Hviezdoslavový park, sa to volá, pri kine Moskva. Tam nie je ani človeka, tak to rovno mohli nás na Medokyš povedať, tam nie je nikto. Proste je to pre ľudí. Čo v prípade, ak by občania tejto časti napísali petíciu proti vám, boli by ste ochotní odísť? Ja, čo mám skúsenosti, tak je tu mnoho ľudí, ktorí sa tešia a znovu sem prichádzajú. Napríklad mladí. Znovu sem prichádzajú počúvať to, čo repujú títo chalani, to je proti drogám, proti násiliu. Takže určite sú, ktorí sú proti tomu, možno názorovo, ale sú takí, ktorí radi sem prídu a pýtajú sa, kedy znovu prídete. Tak pokiaľ budem vidieť, že sú tu takí ľudia, ktorí sú ochotní to počúvať, presne na hodinu sem prídu, počúvajú, rozprávajú sa s nimi, tak budeme tu stále. Skúste povedať úprimne, v prípade, že by ste boli v koži týchto ľudí, ktorí sú tu, a v prípade, že by ste nepatrili ku tejto skupinke, neotravovalo by vás to? Neotravovalo, lebo ja takisto som sa takto obrátila. Nebolo to takéto hlučné, ale tiež za mnou jednoducho prišli a hovorili mi to. A aj keď sa mi párkrát nechcelo počúvať, ale aj tak som potom počúvala a zmenilo to môj život. Jednoducho nie je to o tom nútení. Ja som osobne prišla pondelok, som bola taká vynervovaná, som mala doma problémy, že si tu oddychnem. No a nestačila som na tejto lavičke sama sedieť, aby som si oddychla. Prišli najprv dve. Že či ma osloviť, reku, nech sa páči, ja som nepočítala, že to ku tým patrá. Ja som sa vami nemohla zbaviť. Až tak protivnú, tak do svedomia človekovi vstúpajú, potom som sa ich konečne zbavila. Asi 5 minút som sama sedela, či neprišla tretia zase za mnou. Mňa až do plaču bolo, takže som viac prišla unavená tu od toho domov, ako som išla tu. Zdá sa, že tento problém sa v súčasnosti nachádza v stave neriešiteľnosti. Neexistujú totiž žiadne zákonné prostriedky, ktoré by mohli byť použité proti prezentácii občianskeho združenia. Na druhej strane sme ľudia a aj v tomto prípade by mala existovať potrebná miera tolerancie. Občianske združenie má právo verejne hlásať svoju náboženskú ideológiu a to právo im neberú ani dotknutí obyvatelia sídliska. Tí požadujú zmeniť len spôsob, akým ju prezentujú, a teda aby aj oni mali právo môcť v kľude existovať vo svojich domácnostiach.